Priatelia, chcem vám predstaviť kresťanský mentoring pod názvom Kompas, ktorý rozbiehame ako centrum umelecké a ako kapela. Je jedna vec, ktorou sme si prešli mnohí, a to je to, že nás niekto sprevádzal, že sme mali nejakého človeka, ktorý nám pomáhal a ktorý nás učil, ktorý nám bol oporou, a aj my sme pre mnohých takými ľuďmi, že im pomáhame a že ich nejako vedieme. A túto myšlienku chceme posunúť ďalej a ďalej. A preto vás pozývame do takejto našej výzvy a do takej spolupráci, aby ste sa stali kresťanským mentorom pre rómske a nerómske deti, ktoré to naozaj potrebujú, ktoré potrebujú mnohokrát iba potlačiť, podporiť, aby sa z nich stali skvelí služobníci, ohlasovatelia, ktorí budú odvážni a ktorí sa nebudú hanbiť za Krista. Tak poďte s nami.